Obec Čerín leží v severnej časti Zvolenskej vrchoviny na trase cesty z Banskej Bystrice do Podpoľania. Vznikla 1. mája 1976 zlúčením obcí Čerín a Čačín. Obidve časti sa prvýkrát písomne spomínajú v roku 1300. Dominantou obce je národná kultúrna pamiatka, gotický kostol svätého Martina zo 14. storočia. Steny presbytéria, ako aj severnú stenu lode kostola pokrývajú jedinečné stredoveké nástenné maľby, datované do 14. a 15. storočia. Počas tureckých nájazdov v 16. storočí kostol obohnali obranným múrom a v 17. storočí pristavali stĺpikovú zvonicu. Okrem tejto pamiatky sa v Čeríne nachádza aj ďalšia drevená zvonica. Pamiatkou v časti Čačín je murovaná zvonica z 19. storočia. Neďaleko nej sa nachádza pôvodný gazdovský dom, ktorý slúži ako expozícia ľudovej kultúry a približuje nám život tunajších obyvateľov v minulých storočiach. V katastrálnom území obce sa nachádzajú aj prírodné rezervácie Čačínska Cerina a Jelšovec. Obec je známa aj minerálnym prameňom v Čačíne a minerálnou stolovou vodou Čerínska, ktorá sa tu plní.